Dobrý deň. Dneska sa stalo to, že vrah zabil človeka. Poďme si to ukázať. Keď ste si to pozreli, tak musíte hľadať toho človeka. Musím toho človeka nájsť. Ja som ju našla. Teraz ju musím dať do nemocnice. Dobrý večer. Jedna pani to dievča našla, ale bohužiaľ ten vrah ju spálil. Zanechajte nám správu. Ďakujem. My sme policajti, Ktorým zachraňujeme ľuďom životy. Aha, tam je. Hej, ty! Prečo si to spravila? Prečo? Hej! Ukáž Kto sa! si? No poďme! Ježiš, to je moja spolužiačka zo strednej školy. Prečo si to urobila? Vy ste ma v škole neznášali. Tak ja som vám to vrátila. Všetko. Aha, ale ty si to spravila horšie. Prepáčte mi to, ale som sa celý život trápila. Ale bohužiaľ musíš ostať. Na 5 rokov v base. Bože, vy ste taký gnomľavé, že som kvôli vám spadla. Vrah je už v base a uvidíme o 5 rokov pozdejšie. Ona je mŕtvá. Skontrolujeme ju. Haló? Vstávaj. Haló? Vstávaj. Haló? Dobré ráno. Ten vrah je už mŕtvý. Toto je koniec správ. Dovidenia.